Zdravím všetkých, to je asi Profík a dneska si natočíme nové video z World War Z, kde budeme musieť utiecť z Jeruzalému. Takže ideme na to a ako vidím, tak hneď zo začiatku už tu máme palbu. Klasika, nič sa nezmenilo. Dobre, nemám náboje, takže skvelé. Teda nemám iba prebité. Nie, zase tento veľký typek. Čo vás tu je toľko? Prosím vás, vy čo tu robíte? Toľky. To je môj spoluraž. Dobre. Ideme ďalej. Počkať, nemáme tu nejaké toto? Pick up explosive ammo. OK, musíme toto pohľadať, či tu chceme sa pripraviť. Zoberieme toto, dosť viem, dobre, môžeme ísť na to. Ďalej už asi neviem, takže za mňa sme už dosť vybavení. Dobre, a ja teraz utekám späť. Skade pôjdu, to je. Prestaň, neukaj. Tak už viem, skade idú. Počkaj, si to zoberiem. Daj mi. Ja toto chcem. Daj mi to. Ne. Čo tu robíte? Nie, tu je tento. Au. Nie, nekač po mne. Koľko vás tu je? Pomôžte mi. Ja ich tu úplne všetkých strieľam na morho. Wow. Poďte. Poďte do mňa. Dobre. Tak, tu ich ide, ak neviem čo. Nie, nechajú. Oj. Poďte. Ja už nemám náboje. Som všetko vystrelal. Tak toto nie je dobré. My sme to dali? To všetko? Áno. Yes, my sme to dali. Dobre, tak ideme do Gringo... Au, pomoc. Dobre. OK. Gringold House, OK. What? Tu koľko ide? Ja tam hodím granát. Au. Hej, stačilo. Nerob. Nie. Au. Wow. Sa musím dezinfikovať. Som nakazený. Dobre, som v pohode. No. Už ani pomaly nemám náboje, skvelé. Wow. Pomoc. Zabij ho. Dobre. Tak toto. No tak toto neviem ako dáme. No poďte. Ratatatatatata. Bžuma. Au. No zdochni už. Dobre, máme ich. Počkaj, ja si dám tento. Tak. Aha. Ale minútu na to, aby sme... Dobre. Sme prichystaní. Tak asi idú najprv z tadeto. Ja budem kosiť z tadeto. Dobre. Wow. Dobre, oni sa zachytávajú od ten wire. Daj ho. Dobre, díky. Wow. Dobre, dole.
Wow, bombardovanie, ak som dobre počul. Tak. Nie. Wow. Ja musíme zachrániť to Green Golda, či ak sa volá. Nie. Poďte. Prebiť to. Skoro, ale vyšlo vám to. Však Green Gold, však vidí stade, či dosi. No, tak to je skvelé. Hej, prestaň. Aj ty prestaň. Prestaňte, nemusíte taký Oj. Nie. Wow. To sa nedá. Ja nemám čas prebiť si zbraň. Nie. Poď prebi. Dobre. Green Gold, to neviem čo má. Ale vidím, že zombici sú fajnoví. Aj pokoj. Prosím, už dajte pokoj zombici. Prestaň. Si nedáte stále pokoj, čo? Nechoď po mne. Au. Nie. Ja mu pomôžem. Vy ich zabijajte. Ty kokos. Tak. Som asi mŕtvý. No poď. Wow, ja mám hrozne málo HP. Ja umrem. Dobre, neumrem. Prebi to. Open pick up pištol, no to by mohlo byť. To vypadá jak Desert Eagle. Asi je. Kam mám ísť teraz? 2 musia byť, hej. Toto to môže byť asi niekde. Tak toto je skvelé. Prosím vás, vy ste sa toľko nabrali. Oj. Tak toto nie je dobré. Dobre, pár sme ich zabili. Dobre, to by bolo. Reach. Au. Dobre, díky. Chlapci, ešte, že vás tu mám, lebo som už možno bol aj mŕtvy. Search. Dobre. Ešte tu bude jedna. Pravdepodobne. Dobre, mám ammo. Dobre, tak. Bavený. Aj ty. Prestaň. Dobre, tu nič není. Asi to bude zase na hornom poschodí. Či? Jaj? Tu je to. Teraz určite máme ísť za... my asi ideme s týmto Green Goldom niekam. Toto si musím zobrať. To je... Lebo... To pozná, tak vie, teda dovie, tak vie. Oj. Teraz si budeme si asi rozstrieľať, či? No hej. Tam hodím granát. Tak. Au. Čo tu? What? To koľko vás tu je?
No tak toto... Dobre. Tak toto bude vôbec šťastie, keď my prežijeme. Prestaň. Preč choď. Dobre. Dole. Oni nám nedali ani šancu niečo urobiť. Wow. Prestaňte. Zombici. Počkaj, ja si zoberiem toto granáty. A my sa tam musíme dostať. Ja mi tam hodím granát. To nechcem, dobre. Prestaňte už, dajte pokoj. Ja už nemám ani náboje. Akože ja viem, že... What? Kde je Green Gold? Toto je Green Gold? Dobre, si späť Green Gold. Wow. Nie. Dobre. Ešte, že mám Desert Eagle. Desert Eagle je opäť zbraň, akože. Iba musíte aj vedieť, že koľko nábojov do toho míte. A kde šli? Kde sú náboje? Tak. Tak. Musíme sa tu nahilovať. Oj. Tak toto rád vymeníme. Oj, wow. Dobre. Tak. Nie. Tak toto asi úplne teraz takto míňať nebudem. Čo to? Kde oni sú? Ty, Dobre. Tak toto je... Ja som na nich už minul celý tento. Prestaň. Tak, to je neskutočné. To, koľko ich je tam. Tak toto vôbec neviem, či... My sa asi dokážeme dostať maximálne preč do helikoptérov. Nice. Dobre. Počkaj, ja im tam hodím granát. Vy čo tu robíte? Wow. Preč choďte. Už nie ste? Daj pokoj. Ježiš, ďalší, dajte pokoj. Dobre, zoberieme si granátiky. Zoberieme a ešte znova asi. Wow. Tak, ja si zoberieme ešte ammo rýchlo. Počkaj, to čo je za zbraň? To nechcem. Ale tam sa ako máme dostať pomaly? Je strašne veľa tých zombíkov. Pre istotu. Počkaj, už viem ako. Im dobre. Marbed Wire. Tak toto bude iná vojna. Oj. Defend rooftop. Teraz si ja sa naučím. Toto tu je. Nerob.
Ta. Oj. Poď, zvini ho. Nice. Vy si nedáte pokoj? Nemám už náboje, teda akoby mám, ale nemám prebité. Poď rýchlo prebíjaj. Ešte, že mám teammateov, prestaň. Ďalší. Au. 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 Nerob. Uj to. What? Au. Nie. Nie. Ajajaj. Pomoc. O, díky. Yes. Utekli sme. Tak, fajnovo. Dobrá práca. Dobre, ak ste toto video dopotreli sem, dajte like a odber pre ďalšie takéto videá. Čau.